Daj mi indiciju. Som vždy prvý. Som vždy prvý. A veľmi pekný hlas má, nádherný farbu hlasu. To je indícia pre vás. No a z tej škály povolaní, ktoré sme tu ešte nemali, možno áno, vy posúdite doma, máme dnes v prvom kole toto. Predspieváva. Čakáme aj na druhý gong. Máme ho a teraz prichádza náš čas. Niekoho si vyberte. Ja s tou milou dámou začneme so Zdenkou. A vy viete, ako sa aj volám? Kamila. Však podala, že Zdenka. Zdenka. Tak, no. Nie, ale počúvaj ten tembr. Zdeni. Indícia som vždy prvý znamená, že ste... Mne napadlo hneď vtip, že no, tak to je intimné, z tej intimnej oblasti. Prvý. No. Ale to... Na čo zás nemyslia? Nie, ten vtip má aj pokračovanie. Nie. Počkaj, to je slušné takto. Pokračovanie. To je naozaj slušné, ako dva manželské páry sedia a hovorí, vieš, to prvý. A hovorí, nie, to bol taký fór. A žena hovorí, jak fór, to vždy hovoríš. Dobre, poďme od tohto.